Poďme sa pozrieť na Notebook LM od Google. Je to nástroj, ktorý môže zmeniť, ako sa učíme. PDF-ka, články, videá. Je to proste chaos, keď sa snažíme naučiť niečo nové. Ale čo keby sa ten chaos dal premeniť na prehľadný rozhovor? Notebook LM to dokáže. Toto je vlastne audio dialog, ktorý bol automaticky vygenerovaný z podkladov. Takže, ako to funguje? To je presne to, v čom je Notebook LM iný. Je to v podstate osobný asistent, ktorý pomáha lepšie premýšľať a chápať zložité témy. A tu je ten najväčší rozdiel oproti iným AI chatbotom. Je to jeden kľúčový princíp. Zásadný rozdiel je v tom, že si nevymýšľa. Pracuje iba s faktami z dodaných zdrojov. Stačí nahrať dokumentu, ktoré sa majú študovať, PDF-ka, videa, weby, čokoľvek. A teraz pozor, dokáže spracovať až 25 miliónov slov naraz. To je obrovská kapacita. Okrem audiodialogov funguje aj ako všestranné študijné štúdio. Dokáže vygenerovať všetko možné, študijné príručky, časové osy alebo aj myšlienkové mapy. Celý proces je naozaj jednoduchý. Nahrať, vybrať formát a hotovo. Hlavný prínos? Dramaticky to urýchľuje celý proces učenia a pochopenia. Je to skvelá pomôcka pre každého, kto sa potrebuje prehrísť veľkým množstvom informácií. Zostáva nám tak zamyslenie, ako presne takéto nástroje zmenia budúcnosť vzdelávania.